Niekto z vás Dunaj? A poznáte toho holubca, nie? Tak on má takú veselú príhodu, jak sa stretol s takou fanúšičkou a hovorí mu: fuj, fuj, aký ste odporní. Odfotíme sa? No a dnes sme tu presne kvôli tej druhej časti. Dobre, Kiko Barán, Atka Brinšalová. Sonička, ty hráš v seriáli s takým milým hercom, manželský pár, ale viem, že tam bola aj taká nezhoda, nehoda, skrátka taká nevera, ale ty si veľkoryso odpustila. Vyčítaš si to? Čo, že som ti odpustila? Že ti odpustila? Hej, že by ona odpustila. Ja si myslím, že ti to nevyčíta. Ani ja si to nevyčítam. Tu si nemá nikto čo vyčítať. Tak, a preto točíme toľko častí, že ja potom 60 častí som si sypal takto vlastne popol na hlavu a som ťa prosil o odpustenie a ty si bola taká veľkorysá, že si mi odpustila. Ale trvalo to, ale nakoniec som ti odpustila. Takže dnes to bude tiež trvať, priatelia. 2,5 hodiny s týmito hercami sa budete môcť fotiť. Sonička sa na to mimoriadne teší. Soňa Norisová. Tuto nám jeden absolútne nadšený divák sľubu kričal pusu. Soni, je to na tebe. Tak, vidíte, strašne nepríjemné povolanie. No, ideme ďalej. Miško, ty si v prvej sérii skoro umrel, veď prosím ťa, ľudia cez prázdniny ma atakovali tým, Gálik prežije, bude ešte hrať. Čo sa mu stane? Našťastie si sa dostal do dobrých chirurgických rúk, ty si prežil. Stretávaš sa s tým, že teda cez to leto, že by ti diváci hovorili, prosím vás, chýbali by ste nám, Miško, budete tam? Neviem, prečo ma pri týchto slovách povzbudivých hladkáš. Lebo som rád, že si vďaka môjmu nožu nažive. Ale áno, priatelia, viac menej ste mi pokazili prázdniny, pretože som sa nemohol nikam pohnúť. Všetci chceli vedieť, či prežijem, alebo mi teda dávali za vinu, že som neprežil a tak ďalej. Takže keď bolo 10. septembra, ja som s veľkou úľavou zavesil na Facebook oznam, už to je oficiálne, prežil som a úžasne sa mi uľavilo. Ale aj Kika sa dočkáte, teraz hovorím ja, no. Ale moja poznámka súvisí s Kikom. Ty si spomínal, že má rád vankuše? Áno, on miluje vankuše, pretože on vtedy, keď si ľahne na ten vankuš od nejakej fanúšičky, má pocit, že cíti jej vôňu a jej dotyk. Tak by to on vtedy povedal, preto som